Sadni. No ty si šikovná. Dobre, dievča. A packu. Pack. Sala tebe. No, ano, ale... tak. A pozri sa do kamery. Ešte tu. Takto poslušne nás pred rozhovorom privítala milá Fenka Lana, ktorá patrí hrdej chovateľke Monike z okresu Hlohovec. Lana je bojovníčka. Ako šteniatko ju našli priviazanú, čakajúc na istú smrť. Bola vraj nájdená priviazaná ostoja na pumpe v Seredi. A v ukrutnej zime, vraj bolo vtedy nejakých až minus 10 stupňov a oni ju tam našli len nejaké také malé nič, malé kĺbko, trojtýžňové, to veterinár odhadol. Potom našli ďalších dvoch alebo troch, myslím, psíkov. Presne, keby jej z oka vypadli. Boli porozhadzovaní po okolí. A teda domnievajú sa, že to bol ten istý majiteľ, ten istý vrch a že ich takto proste porozmiesňoval a nechali ich na pospas osudu. Ak nájdete túlajúceho sa psa, nahláste to na meskej polícii. Tá zistí, či sa psík niekomu nestratil. Ak áno, polícia ho vráti majiteľovi. Ak nie, psík bude prevezený do útulku alebo si ho po veterinárnej kontrole môžete nechať. Buď odchytíme psíka v podstate na základe vlastného zistenia, alebo ich odchytávame na základe oznámenia občanov. Chcem aj poďakovať občanom, ktorí veľakrát nás informujú o zistení túlavého psa a majú, majú ten pocit spolupatročnosti, aby ten psík bol odchytený aby bol umiestnený hlavne v týchto zimách, povedzme, do tepla. Medzi prvé veterinárne úkony v každom prípade vždy patrí odčervenie. Následne kontrola vonkajších parazitov, teda odstránenie vonkajších parazítov. Či sú to blchy, alebo kliešte, svrap a podobné parazity. A následne potom by mala následovať vakcinácia. Vakcinácia je veľmi dôležitá, pretože zabezpečí tým pádom majiteľovi zvieraťa to, aby to zvieratko následne neochorelo na nejaké vážne za minulý rok mestská policia v Hlohovci odchytila 27 túlavých psíkov. 12 z nich sa šťastne prinavrátilo k ich pôvodným majiteľom. 15 bolo prevezených do blízkeho útulku v Piešťanoch. Lanin srdcervúci príbeh však pokračuje. Psík sa dostal do útulku a neskôr do dočasnej starostlivosti. Pracovníci útulku po vydaní psíka však vykonávali kontroly, ako sa psíkovi na novom mieste darí a ako prosperuje. Zistili však nemilé správy. Zistilo sa, že pani ju chcela šteniatka a že bola niekde zavretá. Proste, že do že nejakého kumbaleu zatvárala a teda očividne oh, zase zmizli všetky hygienické návyky, zlé krmenie, stravovanie bála sa, ona má veľmi silnú separačnú úzkosť. Dnes sa Fenka Lana teší novému domovu a starostlivej majiteľke. Nie každý psík má však také šťastie ako ona. Nahlasujte preto zatúlané psíky na meskej polícii, aby sa každý z nich mohol tešiť z teplého domova. Pretože nádený psík či útulkáč... Vycíti, že ťa niečo trápi, alebo že máš zlú náladu, alebo že ti niečo nevyšlo. A potom len prídeš večer, ona sa teba pozrie a ty úplne na nej vidíš, že ona to vie, že niečo není v poriadku a ona sa len tak sadne v tebe, pritúli sa, ten vďačný pohľad. Aj moja mamina no tak obmekčila, ak ležala na tom pelechu prvýkrát, a len tak vďačné očka a stále ako keby sa tak pýtala, že naozaj tu môžem byť, že už ma nevyhodia. Lívia Dolžalová, Hlohovská televízia.